Ahoj, od dnešného videa dneska sebe spoločne pozrieme, ako mať cute klávesnicu. Takže tuto aj je. Takže pôjdeme tu na do Gameboards a tu si môžete vybrať, aké by ste chceli sebe vytvoriť vlastnú. Tak, kliknete tu na toto mine a dáte Choose to Nice. A tu sebe vytvoríte keyboard. Najprv kliknete tu, potom na písmo, Classic a potom tu sebe tak vyberte. Potom, čo má zobrazovať po kliknutí. Potom zase písmo, ako má vyzerať. A zase potom. Áno? Nie, tu máte zvuk, čo má robiť po kliknutí. Takže vyrobte si vlastnú klávesnicu a nezabudnite mi dať like a odber pre ďalšie podobné videá. Ahoj!